september 2024, odpustenie pochádza z Božieho milosrdenstva, píšeš mi, že si sa konečne dostal do spovednice a zakúsil pokorenie preto, lebo si musel otvoriť stoku, ako si tu nazval svojho života pred nejakým človekom, kedy konečne zničíš tú márnivú sebaúctu, ktorú k sebe cítiš. Potom pôjdeš na spovede radostne, ukázať sa taký, aký si, pred toho človeka, pomazaného druhého Krista, samotného Krista, ktorý ti dá rozhrešenie a Božie odpustenie. Brázda, 45, kedy konečne zničíš tú márnivú sebaúctu, ktorú k sebe cítiš. Potom pôjdeš na spovede radostne, ukázať sa taký, aký si, pred toho človeka, pomazaného druhého Krista, samotného Krista, ktorý ti dá rozhrešenie a Božie odpustenie. Brázda, 45, Otče, ako môžete zniesť toľkú špinu, opýtal si sa ma po kajúcnej spovedi. Mlčky som si pomyslel, že keď ťa tvoja pokora privádza k takémuto pocitu, že je tu špina, hromada špiny, potom ešte môžeme obrátiť celú tvoju úbohosť na niečo skutočne veľké. Cesta, 605, ako málo lásky máš k Bohu, keď sa vzdávaš bez boja pod zámienkou, že tu nie je ťažký hriech. Cesta, 328, znovu k svojim starým bláznovstvám. A potom, keď sa vrátiš, pociťuješ v sebe málo radosti, lebo ti chýba pokora. Zdá sa, že vzdorovito ignoruješ tú druhú časť podobenstva o márnotratnom synovi a ešte stále lipneš na úbohej chuti strúkov pre svine. Píšne ranený svojou krehkosťou nedokážeš žiadať o odpustenie a nemyslíš na tú, že ak sa pokoríš, čaká ťa radostné uvítanie tvojho Boha Otca a slávnosť na počesť tvojho návratu a nového začiatku. Brázda, 65,